Pozdravujem vás, nachádzame sa aktuálne na projekte IBV Kaňová, kde nám zostali posledné 3 voľné pozemky, ktoré si ideme práve teraz ohraničiť vytyčovacou páskou. Keď sem prídete, aby ste mohli vidieť, ktoré posledné 3 voľné pozemky sú ešte na predaj. Na pozemkoch sa nachádzajú všetky inžinierské siete, voda, plyn, elektrika, kanalizácia aj optický internet. Pozemkom vedie prístupová asfaltová cesta s chodníkmi po obidvoch stranách s verejným osvetlením. Pozemok číslo 34 s rozlohou 380 m2 s vydaným pravoplatným stavebným povolením na výstavbu rodinného domu. Pozemok číslo 31 o rozlohe 799 m2. Pozemok číslo 14 má rozlohu 627 m2. Ak vás zaujala ponuka posledných 3 voľných pozemkov, neváhajte ma kontaktovať či už telefonicky alebo e-mailom a ja vám rád odpoviem všetky vaše otázky. Moje meno je Lukáš Kazmer, som z realitnej kancelárie Novus Reality a teším sa na našu obliadku.